vedela som, že teda potrebujem naozaj nastavenie toho mindsetu a tej hlavy na ten úspech a že na to ako vsadím všetko. Len to nastavenie naozaj mindsetu človeku pomôže vytrvať v tom, v čom si zaumienil. Lebo prídu rôzne okolnosti, prídu proste náročné situácie a človek radšej sklzne do toho starého a zaužívaného, ako by si držal ten mindset, že on chce niečo dosiahnuť a je to dosiahnuteľné. Určite najväčšiu zmenu vnímam v tom, že mám podporu a to usmernenie, ako robiť tie výsledky a vždy dostanem feedback na to, čo urobím. Lebo ja robím niečo intuitívne a potrebujem niekoho, kto to vidí z tej inej strany. A veľmi si vážim naozaj tvoje usmernenia. Určite, ak ste rozhodnutí zmeniť svoj mindset a pracovať na sebe, tak vrelo odporúčam, pretože naozaj tie boje, ktoré sa odohrávajú v hlave a odohrávajú sa aj vo mne. Akože prvé 2 týždne to bolo, som pomaly ani nespala, pretože v noci som rozmýšľala, že čo pre pána kráľa, do čoho som sa ja zase namočila, čo ja som si na seba uplietla a tak ďalej. Čiže to boli fakt, že prebdené noci. Môj manžel už len krútil nado mnou hlavou, že dobre. Ale naozaj to je jedinečná príležitosť mať pri sebe mentora, človeka, ktorý tomu rozumie a ktorý vás posúva a zároveň vám ponúka iný pohľad, pretože pre mňa, keď ja to pozerám, tak mám iné nároky ako niekto, kto už je skúsený a kto už vidí viaceré tie procesy a pozera sa na to určite z nadhľadu.